Dobrý deň, moje meno je Maroš Bajla a v tomto krátkom videu vám vysvetlím, ako vás vlastne ľudia hľadajú na webe. Položili ste si niekedy otázku, že potrebujete priviesť nových návštevníkov na váš web a vôbec neviete, ako máte začať, respektíve neviete, ako sa k vám ľudia dostanú? Tak spôsobov je viacero. Pomerne dosť veľká skupina ľudí využíva Google, čo je svetový vyhľadávač, momentálne číslo 1. Existuje ešte ďalšia kopa rôznych iných vyhľadávačov ako Yahoo alebo Bing. Ale zoberme si teda pre tento prípad napríklad Google. Predstavme si, že ste firma, ktorá predáva napríklad kočiky. Hej? Tak logicky väčšinou začnete vyhľadávať toto kľúčové slovo, ale ako vidíte, Google vám ukáže ešte ďalšie možné varianty, aké konkrétne kľúčové slova ľudia napríklad vyhľadávajú. Čiže môžu to byť buď slovo kočiky, to je ale hlavná fráza, ale keď chcete špecifikovať, že pre akého človeka alebo na aké použitie majú byť tie dané kočiky, tak máte ďalšie kľúčové frázy, hej, napríklad kočiky pre bábiky, kočiky bazár, kočiky 2011, kočiky 2010. Poprípadne môžete vyhľadávať kočiky a značku daného kočika. Tak ja začnem pre tento prípad najprv tou hlavnou kategóriou, čiže kočiky, ale teraz si všimnite, že mám to zatiaľ bez diakritiky. Takže, klikol som si na kočiky a Google mi vyhodil vyhľadávanie, vyhodil mi niekoľko stránok. Tieto prvé 3, bývajú aj 2, to sú platené sponzorované reklamy, toto vidíte v pravom rohu, reklamy. A taktiež napravo sú tiež reklamy nejakých firiem, ktoré si platia za to, aby na týchto miestach boli. Hej. Takže keď idem od začiatku, tak ak máte rozpočet na takýto typ reklamy, tak to môžete využiť, volá sa to Google AdSense a tým pádom sa objavujete na týchto pozíciách. Hej. Ak máte správne urobené jednotlivé v podstate inzeráty. Ak však prestanete platiť túto danú reklamu, tak je dosť pravdepodobné, že sa tu už nikde neukážete a neukážete sa ani v týchto klasických výpisoch. Hej? Takže keď pokračujeme ďalej, tak máme tu napríklad web Aladin-kočiky ako prvý. Vidíme, že to je aj nejaký e-shop priamo, hej? shop.aladin. Potom tu máme i-kočiky, samokočiky, bábätkovo, mamino kočiky. Sa pozrieme dole, Google nám dokonca vyhadzuje aj obrázky z databázy. Väčšinou toto funguje na takom spôsobe, že máte obrázky nazvané tým daným kľúčovým slovom, hej? Čo je tiež ináč mimochodom veľmi dobrá vec pre váš web. Ešte tu máme najnáku Baby Trend, Babyland, Baby Bazaar. OK, teraz čo je potrebné si všimnúť? V podstate úplne najdôležitejšie pre vás je dostať sa do prvej trojky týchto výpisov, ak je dané kľúčové slovo naozaj hľadané a vhodné, čo sa najprv dopredu zisťuje rôznymi nástrojmi na webe. Takže keď si pozriem stručne túto prvú web stránku, čiže Aladin kočiky, tak si môžete všimnúť, ak máte teda vy web stránku s kočikami, že čo má táto daná stránka inak, ako máte vy a čo je vlastne pomáha v tom, že sa tu zobrazuje prvá. Hej. Jednou zo základných vecí je tzv. Optimalizácia web stránky priamo na tej web stránke, čiže je veľmi dôležité, ako máte napríklad túto v ľavom menu vytvorené jednotlivé kategórie, aké používate kľúčové slova v tomto ľavom menu. Potom samozrejme, aký máte nadpis stránok, to je väčšinou, to sa volá title, teda, aký máte title stránok. V hornom ľavom rohu vášho prehľadača vidíte tento title, aj v tomto prípade je to aladin-kočiky.sk. Pozrieme sa ďalej, máme tu jednu veľkú ponuku, obrázok, poďakovanie, ďalší obrázok. No, prvý dojem je taký môj, keď si otvorím túto stránku, že na mňa trošku vyletia s rôznymi ponukami, ale ešte zatiaľ neviem,
aký mi ponúknú benefit. Hej? Čiže si všimnite, že napriek tomu, že táto stránka je prvá v Google na slovo kočiky, tak ešte to nemusí znamenať, že návštevnosť, ktorú má na toto slovo, jej bude konvertovať týchto ľudí na buď zákazníkov, alebo návštevníkov, ktorí využívajú newsletter, poprípade nejaké tipy a podobne. Čiže vždy je vhodné, keď máte hlavičku vášho webu, vylepšiť to tým, že napíšete krátky výstižný slogan, ktorý ponúka ľuďom určité benefity. Hej, to udrží moju pozornosť, pretože si všimnem, že aha, tak oni mi ponúkajú, ich kočiky majú nejakú konkrétnu výhodu. Takže jedna z vecí je, ako máte vyskladané menu, druhá z vecí, aké máte názvy titulkov. Ďalšia z dôležitých vecí, keď si teraz rozkliknem napríklad kombinované kočiky, je nadpis jednotlivých stránok. Táto vec v podstate patrí k najdôležitejším, jedným z najdôležitejších optimalizačných vecí priamo na vašich stránkach, ktoré môžete robiť. Hej. A v tomto prípade je to teda tento nadpis. Hej, vidíte, že kombinované kočíky je konkrétne kľúčové slovo. Hej. A keďže to máme v nadpise, tento nadpis má označenie H1, ak by ste chceli vedieť presne. A potom je tu nejaké bližšie rozdelenie kočíkov podľa značiek. Hej. Takže ak máte teda predajňu s kočíkmi, tak prvé, čo by ste si mali všimnúť, je, aké máte nadpisy vašich stránok a či vaša štruktúra v menu je vhodne vytvorená, pretože to vám vie veľmi výrazne pomôcť v Google. Takže ďalej, ešte čo sa týka prvého bodu, chcete napríklad zvýšiť zisk, ale vôbec nemáte poňatia, čo preto treba spraviť na vašich stránkach, tak jeden z najdôležitejších momentov je to, že človek, ktorý príde na vašu stránku, tak tam musí ostať. Hej. Ak mu neponúknete nejaký benefit, alebo niečo zaujímavé, alebo nejakú akciu, ktorá je zdarma, tak väčšinou sa na vašej stránke dlho nezdrží a odíde preč. To znamená, že takto si zisk asi zvyšovať nebudete. V podstate jedna z najdôležitejších vecí, ako si zvyšovať zisk, je to, že musíte si vytvárať dlhodobých klientov, dlhodobých návštevníkov. A to práve urobíte tým, že budete im ponúkať rôzne benefity a budete samozrejme s nimi pracovať na vašej web stránke. Hej, to je jedna z ďalších vecí, to znamená, že ak máte web, kde ste nič nezmenili pol roka, tak nečakáte, že z tohto vzniknú nejakí návštevníci dlhodobí a hlavne potom aj, že vôbec konvertujú na klienta. Druhá podstatná vec, že keď už príde človek na váš web, keď už ste zabezpečili prvé kroky optimalizačné, tak je dôležité ho nejakým spôsobom zaujať a ponúknuť mu napríklad rôzne tipy, ktoré sa týkajú konkrétne teda nejakých vašich kočíkov. Čiže niečo, čo sa napríklad hodí ešte ku kočíku, alebo niečo, čo je príbuzné s kočíkmi. Takéto tipy môžete mať formou newslettera, napríklad tuto vpravo, hej, tu si môžeme všimnúť, že je tu síce jeden veľký obrázok s nejakým F, ale toto veľa ľudí nemusí vedieť vôbec, že čo to znamená, hej, skôr teda mladšia generácia vie, že to je Facebook, ale ešte to neznamená, že čo to má robiť, akože toto veľké F. Takže na tomto mieste by som odporúčil napríklad umiestniť rôzne tipy, ktoré môže človek použiť, tým pádom sa zaregistruje do newslettera a následne s ním môžete ďalej pracovať. To znamená, že mu posielate rôzne e-maily s rôznymi ďalšími tipmi, akciami a jednoducho s ním pracujete. Hej, ide tu o normálnu, klasickú psychológiu v súčinnosti s marketingom. No a posledná vec teda, ako ľudia chodia na vaše stránky v tomto základnom krátkom videu, že keď sa vrátime späť, všimli sme si, že jedna z kategórií, ktorá bola na tomto webe,
boli kombinované kočiky. To je v podstate ďalšia odroda kľúčového slova kočiky, ktorá nám presne špecifikuje nejakú kategóriu kočikov. Hej? Čiže nehľadáme už kočiky globálne, že na začiatku sme nevedeli, aké presne chceli sme len nejaký kočik. A teraz vidíme, že môžeme mať aj kombinované kočiky, poprípade ak už poznáme, alebo nejaký známy nám povedal, že sú spokojní s nejakými konkrétnymi kočikami, tak môžeme vyhľadávať kočiky podľa značky. Čiže keď si napríklad teraz zadám kombinované kočiky, tak nám vyhodí Google tie stránky, kde našiel buď v titulku, alebo v nadpise, alebo niekde v texte tie kľúčové slova, alebo ich nejakú obmenu, nejaké skloňovanie. Čiže tu vidíme kombinované kočiky, detské kombinované kočiky, najlacnejšie kombinované kočiky a tak ďalej. Hej. Čiže takto si môžete preštudovať rôzne stránky, konkurenčné aj celkovo na webe, podľa konkrétnych kľúčových slov, kde aj uvidíte, že ktoré stránky vyhadzujú na prvých miestach a teda aké kľúčové slova používajú, tak to je pre vás potrebné vedieť. Takže to je všetko pre toto základné video. V ďalšom videu rozviniem jednotlivé informácie, ktoré som vám povedal v tomto prvom už hlbšie.